Parku kultúry a oddychu v Bratislave bola dnes predpoludním tlačová konferencia, ktorú usporiadali zástupcovia sovietskej obchodnej organizácie o svojej putovnej výstave nových sovietskych automobilov. Táto putovná výstava je toho času na ceste po socialistických krajinách. Je na nej 16 nových typov osobných a nákladných automobilov. Mnohých iste zaujíma nový osobný automobil Moskvič 408. Nuž, tak to vyzerá. Váha 990 kg, motor s obsahom 1357 kubických centimetrov, maximálna rýchlosť 120 km za hodinu, spotreba 8 až 9 litrov na 100 km. Je prispôsobený pre 5 osôb, zadu má priestranný kufor na batožinu. Jazda týmto novým Moskvičom 408 je pohodlná a bezpečná. Teraz si už prajme, aby ich zo Sovietskeho zväzu prišlo čo najviac. Wake up early, clap on some cologne. I'm 85 and I wanna go home. Working tech support on the next new phone. I'm 85 and I wanna go home. So day, me say day, me say day, me say day.